Ja sa volám Tomáš a to je môj syn Viktor. Chceme vám predviesť mentalizmus. Keď vám to niečo nehovorí, tak ja vám to stručne vysvetlím. Je to niečo psychologické, niečo telepatické a niečo sugestívne. Ja vás poprosím, že budem potrebovať aj vašu pomoc. Čiže keď sa nám to podarí, tak to bude nie náš úspech, ale úspech nás všetkých, ktorí tu sedíme. Sme s vámi. Takže môžeme začať. Áno. Ako som už spomínal, ide o experiment, ide o mentálny experiment a od vás budem potrebovať dve veci. Po prvé, aby ste sa všetci sústredili a zachovali maximálny kľud. Po druhé, aby ste robili len to, čo ja vám poviem, nič iné. Ja som si zo sebou zobral tzv. ESP symboly. Tieto symboly sa používajú na tieto experimenty všade vo svete. Tieto symboly sú veľmi jednoduché, ale úplne rozličné. Máme tu štvorec, kruh, hviezdu, kríž, vlnu, trojuholník. Týchto symbolov je 8. Aby sme si celý experiment skomplikovali, tak poprosím môjho syna, aby sa otočil chrbtom. Ja teraz pôjdem medzi vás. Poprosím nejakého dobrovoľníka. Nech zdvihne ruku. Bude mi len asistovať. Nech sa páči. Ja vám dávam túto fixku, vy si ju len otvorte. Čiže môj asistent si vybere z týchto symbolov náhodne jeden. Pre istotu ja tie symboly ešte premiešam, tak aby to on nevidel. Poprosím vás fixkou, veľkým krížikom, označte ktorýkoľvek symbol, ktorý uznáte za vhodné. Ktorýkoľvek. Tento symbol si pridržte k sebe, k telu. Držte ho tak, aby okrem vás ten symbol nikto nevidel. Ani diváci, ani kamera, ani porota. Sústreďte sa na symbol. Viete si ho takto pred sebou predstaviť? Výborne, zatvorte oči. Viktorko, keď niečo cítiš, začni kresliť, čokoľvek. Slovoka sa nadýchnite a vydýchnite. Nádych a výdych. Cítite niečo? Na hlave? Teplo? Vaši ruku. Viktorko, ak si hotový, otoč sa, ale tak, aby nikto nevidel, čo si nakreslil. Ja vás teraz poprosím. Teraz už môžete. Povedzte nahlas divákom, aký to je symbol a ukážte to ostatným. Nahlas. Viktorko, čokoľvek si nakreslil, čokoľvek si cítil, poprosím ťa, ukáž to divákom. Vyšlo to, ne? To je všetko. Krásny. A potrebujete ešte niečo vidieť? Jasně. Môžem aj vás poprosiť? Mě osobně? Áno, Jistě? aj vás. Ty si choď odpočinúť. Já to budu unavený takhle potom, jo? Nech sa páči na javisko.